úcta k histórii či prírode. Aká bola reakcia, keď sem prišli Bencovci? Sme s nimi v kontakte, s deťmi pôvodných majiteľov. Boli potešení. Ale aj spomienky z detstva sú predpokladom dobrého chalupára. Domček ako vystrihnutý z katalógu. Takto aj vyzeral pôvodne? Áno, čo sa dalo, sme naozaj zachovali. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.